Dobre, takže sme vlastne hovorili teraz o dvoch typoch neistej vzťahovej väzby. To patrí sem. Niekedy sa tie typy vzťahovej väzby rozlišujú na istú vzťahovú väzbu. To je tá, ktorá je, že mama dáva to, čo potrebuje a dieťa potom si vybuduje vzorec toho, že môže prežívať vnútorný pocit bezpečia a istoty, že sa dokáže upokojiť v nejakých náročných situáciách. A na neisté, čiže to sú tieto dve a ešte tretia, o ktorej budeme hovoriť, alebo potom sa rozlišujú na organizované a dezorganizovanú. Organizované sú aj tá bezpečná, ale aj tieto dva typy neistej a dezorganizovaná je tá posledná. Je to o tom, že či tie deti vôbec si dokážu nejako poradiť s tou situáciou a vybudujú si obrany na to, aby dokázali fungovať. To znamená, že majú to nejako organizované v sebe, vysporiadať sa s tou náročnou situáciou. Alebo to, o čom budeme hovoriť, sú deti, ktoré majú úplne iný spôsob reakcie na tú záťaž, ako majú tieto dve. To, čo je asi dôležité povedať, tak tieto dva neisté typy vzťahovej väzby vznikajú, ak dieťa nedostáva to, čo má dostať od mamy. Že mama nedáva to, čo má dávať, ale ten posledný, ten dezorganizovaný, je o tom, že mama alebo kontakt s mamou je pre dieťa priamo ohrozujúci. Že nie je nedostatočný, ale je priamo ohrozujúci. Znamená to, že mama sa nespráva ako bezpečná základňa, ale ako ohrozujúci typ pre to dieťa. Ťažko sa mi to tak hovorí, lebo to nemusí byť nutne týrajúca mama. Môže to byť mama, ktorá je tak nepredvídateľná vo svojom správaní, že to dieťa sa cíti byť ohrozené jej výbuchmi nejakých nálad, zlosti alebo ja neviem čoho. Nemusí nutne to dieťa týrať, ale to dieťa v očakávaní nejakého prijatia sa dočká veľmi agresívneho výbuchu, ktorému ono nerozumie. Môžu to byť mami, ktoré majú psychiatrické ochorenie, ktoré ich odpája od reality. Takže oni vlastne nereagujú svojimi emóciami a svojim správaním na to, čo sa reálne deje, ale na niečo, čo sa odohráva ich nereálnom svete, ak to veľmi naozaj zase takto zjednodušene poviem. Môžu to byť ale aj mami, ktoré sú obeťami domáceho násilia a to dieťa býva svedkom toho domáceho násilia. Lebo keď je ohrozená mama na živote, že to domáce násilie je naozaj veľmi zlé, a to dieťa je svedkom toho, tak to prežíva ako svoje vlastné ohrozenie. Hej? Pretože ak tá mama, ak sa jej niečo stane, tak ja nebudem opatrené, čiže ja som priamo ohrozené dieťa, ak je mama obeťou nejakého domáceho násilia. A vtedy tiež nemôže vnímať svoju mamu ako bezpečnú základňu, ale je to pre ňu veľmi ohrozujúca situácia. Je to tak, že diagnosticky je to náročné odlíšiť, pretože tie deti, či ich tá mama týra, alebo je ona obeťou domáceho násilia, v konečnom dôsledku môžu mať veľmi podobné prejavy. A nie je dobrá taká skrátka, že automaticky usudzovať, že ak má dieťa takéto prejavy, tak matka ho týrala. Mohlo to byť aj inak. Sú aj výskumy, ktoré hovoria o tom, že to, čo mama zažíva, sa otlačí do jej genetického kódu. A teda deti, ktoré sa narodia matkám, ktoré si zažívali týranie a zneužívanie, tak sú istým spôsobom citlivejšie, zraniteľnejšie v tejto oblasti a majú menšiu schopnosť odolávať nejakému stresu alebo násiliu, ktoré nemusí byť nutne také ničivé, ale reagujú na ňo oveľa citlivejšie. Takže
To sú ešte veci, ktoré sú, ktoré sa skúmajú teraz a hovoria nám, že nie je to tak jednoduché a čierno-biele, ako by sme si mohli predstavovať. Ale sa teda vrátim k tomu, čo zhruba vieme, že čo sa deje. Tu nás sme si nakreslili tú situáciu, že dieťa je ohrozené, spustí sa mu pripútavacie správanie, približ sa k matke, matka ho upokojí a dieťa je upokojené a spokojné. Teraz tu ale nastane situácia, že využijem spodnú časť papiera, že je mama a je dieťa. A teraz nie je situácia, že by zvonka prichádzalo nejaké ohrozenie. Tak ako som hovorila, ohrozujúca je bezpečná základňa dieťaťa. Ak dieťa vníma ohrozenie, v ňom sa automaticky spustí pripútavacie správanie. Lebo tak sa to stalo. Aj mama, ktorá je k dieťaťu zlá, tak mu niekedy dala najesť, alebo sa o ňo nejako postarala, takže v ňom vyvinula nejaký druh pripútavacieho správania. Takže to dieťa sa snaží priblížiť k matke v tej situácii, snaží sa jej dať najavo, že trpí a že tá mama sa má o ňo postarať. Lenže táto mama to nedokáže. Na to, aby to dokázala, musí zachytiť signál toho dieťaťa a porozumieť mu a byť schopná zregulovať svoju emóciu, svoje veľké prežívanie hnevu, prestať sa hnevať, upokojiť seba a upokojiť dieťa. Pre mamu, o ktorej hovorím, je to nesplniteľná úloha, pretože buď znova nerozoznáva signály svojho dieťaťa, nerozumie mimike, nerozumie intenzite toho prejavu emocionálneho, alebo aj rozumie, ale nedokáže seba regulovať. Keď sa vrátite znovu o pár slajdov späť, ako sme si hovorili, že v tom prvom pol roku sa vytvára ten základ k tomu, aby sme vedeli regulovať svoje potreby a emócie a aby sme rozumeli emóciám iných ľudí, tak táto mama, ak to nedostala, ak to nemá vyvinuté, tak nemôže v tejto ťažkej situácii obstať. Tá situácia je ťažká aj pre človeka, ktorý je OK, keď ho dieťa strašne naštve. To ste možno zažili, že koľko sily to stojí, aby ste sa upokojili v tej chvíli, keď vás dieťa niečím naštve. A predstavte si, že by ste nemali schopnosť sa upokojiť. To nejde. Takže to dieťa namiesto toho, aby dostalo to kontejnovanie, to opatrenie, to upokojenie, tak dostáva iba ďalej hnev, násilie a tak ďalej. Toto znamená, že je nefunkčné v tej chvíli. Toto dieťa, jemu nestačí sa nejako ovinúť, pretože sa ovinie, napriek tomu stále bude násilne na ňoho útočené. A už vôbec nemôže tu sa pricucávať, lebo je to ohrozujúce byť blízko. Toto dieťa sa môže jedine odstrihnúť od tej celej situácie, prestať ju vnímať, hovorí sa tomu disociácia alebo štiepenie, a začať to prežívať, ako že sa teraz nič nedeje. Znovu, ak čítate príbehy z takých extrémnych životných situácií, ľudia, ktorí zažili mučenie alebo prežili znásilnenie, tak opisujú svoje pocity v tých chvíľach, že dostal som sa mimo seba často. Že nevnímala som, čo sa deje a bola som ako keby niekde inde. Pretože znovu, náš mozog sa snaží nás chrániť, a preto sa odpojí v tej chvíli. Znamená to, že dieťa napriek tomu, že sa nachádza v tejto situácii, neprežíva tie emócie, ktoré k tej situácii patria. Lebo už by boli pre ňoho príliš. Ono ich v sebe niekde má, ale má ich dobre uschované a je od nich odpojené.
Keď sa to stane niekomu jednorazovo a nemá to spracované, ale ostane to uzavreté, tak trpí niečím, čo nazývame posttraumatická stresová porucha. Čiže po tej traume, po tom zranení má nejakú poruchu ten človek. Treba to liečiť, dá sa to liečiť. Deti, ktoré toto zažívajú v tomto vzťahu, tak tam nehovoríme o posttraumatickej stresovej poruche, ale hovoríme o komplexnej vývinovej traume. Vlastne tie deti ako keby opakovane boli takto zraňované a nútené štiepiť tie svoje pocity, tie svoje emócie a neprežívať ich. Čiže toto je dezorganizovaná vzťahová väzba. To je tých 5%. To je tých 5%. Býva to aj spúšťačom, pokiaľ sú nejaké, či už genetické predpoklady, alebo nejaké predpoklady pre také tie ťažké psychiatrické ochorenia typu psychos, schizofrenii, tak práve tieto situácie bývajú toho spúšťačom, lebo naozaj je to o veľkom odosobnení a o úniku z tej reálnej situácie, také odrealizovanie sa v tej chvíli.